Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri prvom kole veľkej ceny Kusaby, kedy som pre vás pripravil a vybral 3 najkrajšie partie. Najkrajšie v zmysle tom, že sú to v zásade aj najkrajšie, sú to partie vaše. A poďme sa pozrieť na to, ako jednotlivé rôzne pasce v otvorení sa podarili spraviť aj vám, ako naozaj sa hrajú tieto šachy a ako naozaj viete jednoducho vyhrať alebo nachytať svojho supera. Prvá partia z prvého kola veľkej ceny Kusaby, ktorú si dnes ukážeme, je medzi hráčmi Nazar 2013 versus Chessmaster 123. V tejto partii sa čiernemu podaril veľmi pekný kúsok a bielý potom partiu zdal. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Išlo o úplne bežné štandardné otvorenie, kde obidvaja vyvíjajú svoje figúry. No, ale tu si v tejto chvíli bielý trošku ako keby nedal pozor. Samozrejme, že bielemu sa nechce meniť tento pešiak na C5, pretože ten čierny by napríklad mohol kľudne toho pešiaka takýmto spôsobom vyhodiť a v ďalšom nejakom priebehu by mohol napríklad sa snažiť aj zlikvidovať ešte tohto jazdca, čím by tomu bielemu vlastne vznikol taký izolovaný dvojpešiak a to by sa tomu bielemu asi veľmi nepáčilo, preto jednoducho toho pešiaka nemenil, čo je správne. Na druhú stranu, ak by vymyslím si tu bielý mal nejaký plán napríklad vežou na F3 ísť a snažiť sa ju previesť povedzme na tento G-čkový stĺpec a zaútočiť na toho kráľa, tak samozrejme nejaká výmena na D4 mu vôbec nevadí, práve naopak, pretože ten jazdec na E5 je tu veľmi posilnený a teraz v podstate tá pozícia toho bieleho je úplne strašná, teda v zmysle pre toho čierneho, lebo všetky figúry sa sem snažia nejakým spôsobom naskočiť a toto nemusí dopadnúť úplne dobre pre toho čierneho. Nož, plány boli, ale pozrite sa, čo sa jednoducho stalo po jednoduchom ťahu C5. Ten bielý sa trošku ako keby zamyslel a mal asi dobrú myšlienku, pretože snažil sa jazdca dostať zrejme na to kráľovské krídlo, možno na pole G3, možno si tu uvoľniť pešiakom na C3, si podporiť ako keby toho pešiaka na D4 a zároveň možno aj dámu nejakým spôsobom pretlačiť na túto diagonálu B1 H7. Ale spravo to trošku nešikovne, pretože išiel jazdcom na E2, ktorým sa teda snaží dostať asi na G3, no a v tejto chvíli čierny zahral vyhrávajúci ťah. Dajte si, pauznite si video, či na to prídete. Ja verím, že ste na to došli a zahral úplne jednoduché C4. No a v tejto chvíli sa bielý vzdal, nakoľko ten strelec je tu chytený a nemôže vstúpiť na žiadne poličko. Možno to bolo ešte predčasné, možno trebalo ešte skúsiť ako keby zabojovať. Mne tu napadajú dve možnosti. Jedna je ako keby obeť toho strelca za pešiaka na H7 a snažiť sa to tu ako keby otvoriť. Predsa len ten čierny má ešte figúry, ktoré nie sú vyvinuté a možno sa tomu bielemu podarí jednoducho vyvinúť túto nejaký tlak alebo útok na tom kráľovskom krídle, ale samozrejme figúra. Druhá možnosť zaujímavá bola jednoducho toho pešiaka vyhodiť takýmto spôsobom, čím by ten bielý získal za figúru dvoch pešiakov, ale na druhú stranu v tejto chvíli by sa rozohral ten bielopolný strele z toho čierneho a v podstate ten čierny dá svoje figúry nejakým spôsobom do hry a opäť má figúru navyše. Sú tu opäť rôzne možnosti, nejaký plán do budúcna, povedzme tlačiť toho pešiaka na E4, na E5, snažiť sa spraviť vidličku, ale to už je všetko veľmi ďaleko a predsa len figura je figura. Každopádne na strane toho bieleho by som sa možno ešte o niečo pokúsil, no ale ten biely sa rozhodol tú partiu vzdať a po ťahu C4 teda videl, že tú figuru jednoducho stráca a partiu vzdal.
Veľmi jednoduché, veľmi účinné a práve aj na takéto chyby alebo chytáky častokrát strelec, ktorý zostane takto zaseknutý, keby sme sa pozreli analogicky pri tom čiernom, tak tamto býva častokrát strelec na D6, ktorý sa takýmto spôsobom zase zvykne chytiť tým pešiakom C-čkovým. Dávajte si na to pozor, aby vaše figurky mali ideálne vždy nejaké miesto, na ktoré sa môžu schovať. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 2. Partia číslo 2 sa odohrala, ja ju teraz otočím, medzi Jurajom Zavarským a Krebs 07. Juraj Zavarský a Krebs 07. Pričom tu uvidíme veľmi pekný útok v sicilskej obrane, alebo teda za bieleho pri opačných ošádach. Poďme sa pozrieť, čo sa tu stalo. Obidva sú hráči, sú inak veľmi skúsení. Ja vyberám partie z turnaja Draka, kde je teda minimálne elo musí byť 1700 a vyššie, a väčšinou tí hráči majú aj okolo toho ela 2000 alebo aj 2200. OK, takže máme tu nejaké otvorenie Sicilska, taký ten štandard. Tu vidíme, že ten bielý sa plánuje sa robiť veľkú ošádu a teda plánuje možno nejaký útok potom na tom kráľovskom krídle. No a ten čierny robí ošádu a bude zrejme plánovať útok možno na tom dámskom krídle. Obidvaja teda idú v súlade s touto stratégiou. Vidíme, že nástup čierneho, nástup bieleho na tom H4, ten čierny sa snaží toho pešiaka zablokovať. To je inak otázka, ja neviem, že či toto je úplne to najlepšie, pretože v zásade tu sa potom núka rovno G4, čím sa vlastne môže tá pozícia pomerne ľahko otvoriť, a to vlastne spravil ten bielý aj v nasledujúcom ťahu, či im to vymenil. A tu začína ako keby ten kolotoč, že bielý nedobral pešiaka na G4, nakoľko ten čierny by ho mohol jednoducho zobrať. Teraz jednak vlastne blokuje tým jazdcom pole H5, zároveň môže vymeniť aj tohto strelca, ktorý tu je inak taký veľmi dôležitý, a to z jedného dôvodu. Ja vám skúsim ukázať teraz takú rýchlu variantu, keby náhodou došlo ku chybe. Skúsme napríklad, že veža, alebo dajme takto, že strelec, nie. Dajme za bieleho, povedzme, veža na E1 napríklad, jazdec vyhodí, dáma vyhodí. Teda samozrejme nebudem hrať úplne ako keby to najlepšie, len tá pointa, čo vám chcem ukázať, dáma povedzme pôjde na F4, a teraz tým, že sa zbavil toho čiernobrovného strelca, tak tu sú aj také motívy vlastne tú dámu s tým kráľom dať do takejto väzby, no a tu väčšinou ten bielý potom veľmi rýchlo prehrá. No okej, okay, no ale v partii sa stalo niečo iné, ten bielý sa vlastne na toho G-čkového pešiaka úplne vykašľal a išiel dopredu hneď H5 a snaží sa vlastne zaaktivizovať tú väžu. No a to je to, že vlastne pri tých opačných ošádach častokrát býva práve tá vec, že kto má ako keby rýchlejší ten nástup na tom svojom krídle, kde chce útočiť, tak väčšinou tá strana potom vyhráva. OK, čierny vyhodil toho jazdca na H5, strelec prichádza na H6 a snaží sa odstrániť toho domovníka. Bielý vyhadzuje pešiakom na F3, toto inak, tuto tiež by som možno zvážil, že či nestalo za úvahu napríklad jazdcom to zobrať a v podstate ohroziť dámu toho jazdca a pokúsiť sa tu o nejaké výmeny. Ale to už sa nedozvieme, každopádne ten čierny to zobral pešiakom, no a teraz prichádza také veľmi, veľmi rýchle rošambo. Veža likviduje prvého obrancu a dáma prichádza na G5. Rozi teraz mat, ten strelec je tu vo väzbe, nemôže sa pohnúť. Tak čierny sa snažil ešte pokryť vlastne jazdcom tú hrozbu, čím teda preušil tú diagonálu, teda ten stĺpec tej dáme. No a opäť, pauznite si video, čo by ste zahrali za bieleho. Raz, dva, tri. Verím, že ste všetci našli vyhrávajúce pokračovanie a bielý to spravil veľmi správne. On toho jazdca jednoducho vyhodil a tá dáma je nedotknutelná, nakoľko práve strelec na B3 dáva väzbu tomu kráľovi. No a na
Poly G7 momentálne hrozí nechytelný mat práve od dámy a od toho strelca, no a čierny sa vzdal. Veľmi rýchly útok, veľmi rýchly nástup toho bieleho na tom kráľovskom krídle a vidíme, že ten čierny síce podarilo sa mu dosiahnuť postup pešiaka na B5, ale jeho figúry veža na A8, strelec na C8 a takisto dáma na D8 sa v partii v podstate ani raz nepohli a tým pádom sa nevedeli zapojiť či už do útoku na tom dámskom krídle alebo na pomoc tomu kráľovi na kráľovskom krídle a ten biely doslova tie sa prebojoval, preobetoval k tomu čiernemu kráľovi. Veľmi pekná rýchla partia na tému obojstranné rošády. No a poďme pozrieť ďalšiu partiu, kde sa stala veľmi, veľmi pekná vec, taká naháňačka dámy. Ja to teraz otočím pre zmenu, aby sme to videli zo strany čierneho. Veľmi časté otvorenie, ktoré sa stáva E4, E5, jazdec F3, jazdec F6, ale C4, jazdec C6 a teraz prichádza úder jazdec na G5 a je tu úder na F7. Pokiaľ poznáte tento typ otvorenia, tak tu v zásade má čierny jednu jedinú možnosť ako správnu možnosť alebo najlepšiu možnosť ako tomuto celému zabrániť a to je D5. To sa aj stalo, to aj čierny zahral. Bielý toho pešiaka vyhodil, pešiakom teraz je ohrozený jazdec. No a čierny je veľmi principiálne, ustupuje jazdcom na A5, čím teda napáda toho strelca na C4. Strelec sa dáva šach, zatiaľ všetci hrajú v podstate teóriu nejakú hlavnú líniu, prichádza C6, bielý to vyhadzuje, čierny to vyhadzuje, je napadnutý strelec. No a teraz prichádza ten kľúčový moment, pretože v niektorých partiách, čo som aj ja videl v nejakých starších majstrov a podobne, je tu veľmi, veľmi zaujímavá myšlienka, čo zahral teda aj biely. Asi najsprávnejšie je tým strelcom jednoducho uhnúť. Uhnúť buď na E2, alebo videl som niekde aj možnosť na D3 a podobne, dokonca aj na F1 som videl, neviem či to Fischer dokonca hral niečo, takýto ústup. Ale je tu aj zaujímavá myšlienka, ktorej sa chytil biely a to je dáma na F3. To znamená, že neustupuje tým strelcom, ale dáva pešiaka na C6 do väzby, pretože ak by ten pešiak vyhodil strelca, tak prichádza o väžu na A8. No a zároveň vlastne ten biely chce toho pešiaka aj vyhodiť, to znamená, že teraz ho môže strelec vyhodiť, jazdec vezme, dáma vezme so šachom, no a ten biely by zrazu získal veľkú, veľkú výhodu. Lenže, toto je všetko pekné, len má to taký ako keby drobný háčik, že tu práve za toho obetovaného pešiaka ten čierny získava iniciatívu. Ja vám dám dole tieto farbičky a medzi tým, ako ja ich dávam dole, tak vy skúste porozmýšľať, čo by ste spravili v tejto chvíli za toho čierneho. Krásny motív. A viem, že ste na to došli. Ten čierny teraz neváhal a využil to, že je napadnutý strelec a napadol dámu. A napadol ešte aj dámu. To znamená, v tejto chvíli má biely napadnúť aj dámu, aj strelca a navyše tá väzba, ktorú tu bolo na väžu, už v tejto chvíli nefunguje. No a toto je dosť veľmi, veľmi nepríjemná situácia, že čo s ňou. Dokonca si dovolím tvrdiť, že asi v tejto chvíli je to možno aj už rovno prehraté, pretože ten biely príde zrejme o tú figuru. On sa teda ešte ustúpil s tou dámou na F4 a zrejme mohol ten čierny aj pohodlne v tejto chvíli toho strelca vyhodiť. Neviem, čo také dramatické by sa stalo. Asi jedine, že takto by tu vyhodil, dostal by šach. Nož, ale tu by mohol ten čierny vlastne predkryť dámu, dáva do väzby toho kráľa a dámu a ten motív, že vyhodí tú väžu, vlastne by teraz nefungoval. Takže tohto sa ani nemusel ten čierny obávať. Dokonca by to bolo pre neho ešte výhodnejšie, lebo by vymenil dámy a tým pádom by ten náskok tej figúry navyše bol ešte markantnejší. Ale čierny teda to spravil ešte sympatickejšie a išiel vyslovene po tej dáme. Proste vedel, že jednoducho
ten z LSD sú stále ohrozený a on s tempami si vyvíja ďalšie figury a stále vlastne útočí na dámu, čo je proste úplne že brutalita. Tak išiel s LSD na D6, ohrozil dámu, je ohrozený aj z LSD. Dobre, dáma musí ustúpiť, išla na E3. No a teraz už ten čierny teda nezaváhal, vyhodil toho strelca, dáma išla opäť na C3, ešte sa snažil asi tu on vykresať nejakú takú iskierku nádeje, možno tu dať nejaký šach, teda napadnúť povedzme pešiakom na B4 toho jazdca na A5. Zrejme takéto nejaké motívy tu mal. Každopádne ten čierny v podstate si tohto nevšíma, pretože ten jazdec je krytý dámou, takže sa nemusí nejakým spôsobom lakať a úplne veľmi správne podľa mňa bez akýchkoľvek okolkov chladnokrvne správa malo rošádu tým kráľom odchádza do bezpečia, má figuru navyše, má zároveň veľmi dobrý vývin figur a tomu čiernemu nič nechýba. Ten biely ešte správal rošádu, no a teraz išlo v podstate už úplne KO celej partie, pretože prišiel jazdec na D5 a toto je naozaj že krásne. Jednak sú teda napadnuté opäť dve figury dáma a jazdec, pričom ten jazdec teda padne, nemá ho akým spôsobom ten biely pokryť, ale čo je teda veľmi, veľmi nepríjemné, je tá zatúlaná dáma, čo keď sa na to pozeral, tak to je až neskutočné, pretože na B3 je ohrozená jazdcom, na A3 strelcom, na B4 strelcom, na A5 jazdec je krytý dámou. Na C4 pešiak, na C5 strelec, na C6 jazdec, na C7 strelec, na C8 veža, na D3 nemôže ísť, tam je pešiak, na E3 je jazdec, na E, na F3 je pešiak, na G3 je strelec, na H3 je strelec, má jedno jediné pole, takisto samozrejme na G7 nemôže, na F6 nemôže a na E5 nemôže, má jedno jediné pole a to je pole D4, kde sa môže schovať, ale tu dokonca možno aj o tú dámu čoskoro dojde, každopádne po dáma D4 by ten čierny poľahky vyhral, vyhodil by ďalšiu figuru, dáma vezme na G5, teraz má už naozaj ten čierny náskok dvoch figur a plus ešte zahájí z EME veľmi rýchly útok na toho bieleho kráľa. Pekná partia, pekný motív a tu sa vrátim, toto bolo podľa mňa ako keby úplne najkľúčovejšie. Motív dáma F3 sa vyskytuje a je naozaj, že v niektorých typoch tohto otvorenia sa to dá spraviť, ale tu zrovna dáma F3 teda prehráva krásnym motivom E4, kedy vlastne sú ohrozené aj dáma, aj strelec a teraz ten biely má v podstate veľký, veľký problém. Dobre, priatelia, toto boli 3 partie z prvého kola, kde ste videli, akým spôsobom sa to všetko môže zakombinovať, môže sa to všetko nejakým spôsobom pomiešať, ale môžete aj veľmi jednoducho vyhrať a verím, že tieto partie boli pre vás inšpiráciou, sú to vaše partie, žiadne partie iných hráčov alebo nejaké štúdie, takže naozaj takto sa tie šachy hrajú. No a v ďalšom dieli si pozrieme výber partie z druhého kola veľkej ceny Kusaby. Ďakujem vám za pozornosť, pokiaľ sa vám tieto videá páčia. Budem rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.